Aké sú modely komunikácie? Modely komunikácie sa vyvíjali tak, ako sa vyvíjali ľudské názory na to vlastne, o čo v tej komunikácii ide. Máme tu lineárny model komunikácie, kde vlastne je to tak simplisticky ukázané, že máme tu jednu osobu, ktorá hovorí niečo druhej osobe. Interakčný model ide trošku ďalej, kde sa hovorí, že aha, tá jedna osoba, ktorá hovorí, ona vlastne v zápätí tým pádom ako keby môže aj prijímať. A teda ona hovorí, druhá prijíma, ale zase tá druhá hovorí a tá prvá prijíma. To je tzv. Interakčný model, kedy dochádza k interakcii medzi osobami. Taká tá ten tretí model, tá tretia štruktúra tej komunikácie hovorí o transakčnej, kedy vlastne komunikácia je znázornená ako niečo, čo je úžasne dynamické a čo nejde len v určitých časových ohraničených úsekoch, ale deje sa ako niečo, čo je veľmi dynamické, niečo, čo je veľmi, veľmi živé a veľmi menlivé. No a práve ten model komunikácie, tu ho vidíme trošku zväčšený, je ten, ktorý som si ja vybral z tej transakčnej schémy, kde hovoríme o rôznych častiach tej komunikácie. Hovoríme tu o komunikačnom kontexte napríklad. Čo to je komunikačný kontext? Komunikačný kontext je vec, ktorá je veľmi dôležitá v komunikácii, pretože nikdy nie je rovnaký. Teda, aby som to lepšie povedal, nikdy nie sú dva komunikačné kontexty úplne rovnaké. Čo je to kontext komunikačný? Môže byť fyzický, môže byť kultúrny, môže byť sociálno-psychologický, môže byť časový. Je to niečo, čo si ja prinášam do komunikácie. Niečo, čo vlastne je ako keby moje, nechcem to tak filozoficky povedať, moje fluidum. Niečo, čo súvisí s celou mojou osobou, ktorá komunikuje. Ja si prinášam do každej komunikácie môj komunikačný kontext. Ten je podmienený tým, aké mám trávenie, ako vyzerám, do akej miery mám metabolizmus, v akej kultúre sa nachádzam, aké som mal sociálne prostredie, aké mám IQ, aké mám EQ, aký čas dňa je napríklad a tak ďalej. Takže tento kontext je niečo, čo determinuje, čo určuje mieru, zrozumiteľnosť tej mojej komunikačnej reakcie. V tom modeli sme videli, že tu bola osoba jedna a osoba druhá. Tá osoba môže byť tým, ktorý je pri zdroji, teda ten, ktorý hovorí niečo, alebo môže to byť človek, ktorý je príjemcom, ktorý prijíma. Teda, ak sa zrovna v určitom časovom úseku nachádzam v tom momente, kedy ja som ten, ktorý povie niečo, ktorý vyšle niečo, no tak robím to tak, že v úvodzovkách kódujem. Informáciu dám je určitý kód. A ak som ten, ktorému tá informácia je určená, tak som postavený potom do situácie, aby som tú informáciu začal dekódovať. Čo to znamená, keď kódujem a dekódujem informáciu? Kódovanie informácie je určité štruktúrovanie tej informácie. Tá informácia je zabalená v niečom ako nejaký balík, ako nejaká zásielka. A ten, ktorý tú zasielku dostane, sa očakáva, že bude mať mechanizmy, ktorými tú zasielku otvorí a ten obsah, ktorý tej zasielke je, mu bude prospešný. Keď hovoríme o komunikačných kódoch, máme na mysli kódy, ako sú napríklad verbálny kód. To znamená, informácia je ako keby zabalená do významu slov. Do toho, čo tie slova znamenajú slovníkovo, ako keby definícia tých slov, ako keď napríklad poviem dobré ráno, stará mama. Povedal by som to úplne s takým neutrálnym hlasom a teda by som všetky ostatné kódy odtiaľ odizoloval. Jediný kód, ktorý by zostal v tejto vete, je kód, tzv. Kód slovníkový alebo denotačný. To znamená, sú slovníkové definície každého slova, čo to znamená. Keď dám moju informáciu do nejakého kódu, tak, ako som povedal, predpokladá sa, že ten prijímateľ tej informácie bude schopný a ochotný túto informáciu dekódovať. A teda on musí mať určité dekódovacie zariadenie. Musí vedieť, alebo mal by vedieť, že aha, on to teraz povedal takýmto a takýmto kódom a ja to tak aj pochopím.
No a tu práve nastáva problém, že pri mnohých medziľudských vzťahoch, pri mnohých komunikačných situáciách je práve ten, ktorý kóduje, tým, ktorý kóduje inak ako ten, ktorý dekoduje. To znamená, že ja vám pošlem balíček, ktorý je zabalený v papieri, previazaný nitkou, ale vy ho budete rozbalovať úplne iným spôsobom, akým si ja predstavím, že ho rozbalíte. Napríklad vy ho rozbalíte tak, že doňho napálite dávku zo samopalu. A tak ho síce rozbalíte, ale nič z toho nebudete mať. Podobné to je aj v niektorých komunikačných príkladoch a v prípadoch, kedy ja niečo myslím, ja to nejak poviem tomu druhému, očakávajúc, že ten druhý to nejak bude dekodovať, ale tento úplne inak začne rozbalovať. No a máme na svete nie je konflikt. Máme na svete problém. Ale takáto problémová definícia alebo takáto problémová komunikácia je niečo bežné, čo sa takmer na dennom poriadku stáva každému z nás. Keď hovoríme o tom samotnom predmete, ktorý posielame, teda o informáciách, hovoríme, že tie informácie môžu byť v rôznych hladinách, na rôznych leveloch, rôznych úrovniach. Máme tu predbežné informácie, ktoré sú vlastne o tom, čo príde potom. Takže napríklad predbežné informácie nie sú samotným tým gro toho posolstva, ale môže to byť niečo, čo poviem, no tak dobre, a potom čo ti to poviem, uvedom si, že, alebo keď dokončím hovoriť, tak nastane to a to. A môže to byť tzv. Fatická komunikácia. Fatická komunikácia je vlastne taký napríklad spoločenský úvod. Tak, dámy a páni, predtým, ako vám poviem niekoľko zaujímavostí, som rád, že ste tu a tak ďalej. To sú také akési fatická komunikácia, napríklad sa odohráva na takej nízkej komunikačnej úrovni, kde tým fatickým prejavom ja neriskujem to, že ten druhý ma zraní. Fatický prejav je prejav, ktorý je, nechcem to povedať tak na plné ústa, že omáčkovitý, ale je to jednoducho ako keby úvod do určitej komunikácie, ktorá potom má nasledovať. Niektoré fatické prejavy sú bežné, napríklad o počasí, o tom, že aké je dnes horko a tak ďalej. Takže toto je obsah napríklad tých predbežných informácií. Informácie ale takisto môžu byť poskytované aj v rámci tzv. Spätnej väzby alebo feedbacku. Tá spätná väzba je veľmi dôležitá vec v komunikácii. To je veľmi taký dobrý fenomén, na ktorý je dobré si zvyknúť a kde je dobré nielen si na to zvyknúť, ale aj pýtať si tú spätnú väzbu. Pretože dobrý komunikátor, a keď budeme hovoriť o načúvaní, o aktívnom načúvaní, tak tam jasne budeme vedieť, aké je úžasne dôležité vedieť, vyprovokovať, ja to poviem takto expresívne, vedieť tú spätnú väzbu z toho človeka, s ktorým rozprávam, dostať. Informácie môžu byť aj na tzv. Metakomunikačnej úrovni. To je komunikácia o komunikácii. To môže byť napríklad vtedy, keď hovoríte s niekým a začnete žmurkať okom. A vtedy vlastne tá metakomunikácia hovorí o tom, že je tam rozpor medzi tými kódmi, do ktorých dávate tú komunikáciu. Hej. My sme si povedali, že ten kód môže byť napríklad verbálny, ale ten kód, keď je ten neverbálny kód iný ako ten verbálny, no tak vlastne tá metakomunikácia spôsobuje to, že je tam rozporuplné prijatie tej správy. Takže ja napríklad niečo poviem, ale pritom ukážem takto prstom, že v úvodzovkách, alebo začnem špúliť ústa, alebo začnem mrkať okom a tým pádom môj verbálny kód, ktorý znamená tie významy tých slov, je negovaný tým môjim neverbálnym kódom, v tomto prípade tými mojimi rôznymi gestami. A to vlastne tá metakomunikácia ako keby vytvára akési rozporúplné signály. Že napríklad poviem: vítam vás všetkých a som rád, že ste prišli. Slova, slovníkové, teda ten denotačný význam je úplne jasný, ale keď počúvate tú intonáciu, keď počúvate to, čo je ten ďalší kód smerom k tomu, tak to minimálne rozporúplný signál posiela. No a existuje tzv. Aj informačná preťaženosť. Myslím si, že vám nemusím hovoriť, čo to informačná preťaženosť je. V dnešnej dobe, keď po 2 dňoch prídem k počítaču a to vôbec nie som nejaký zahltený, keď si nájdem 30 správ,
ktoré tam prišli. A samozrejme 22 z nich sú spamy alebo rôzne iné reklamné veci, ktoré človek nepotrebuje a tak ďalej. A potom si pozrie spam a v tom spame sa mu zachytí niečo, čo bolo dôležité a tak ďalej. Dnes je človek informačne preťažený. Počul som o jednom výskume, ktorý sa robil medzi mladými ľuďmi, že či by si vedeli a ako by si vedeli dlho predstaviť život bez mobilu. Že keby napríklad stratili mobil. Bolo to veľmi zaujímavé, ja si presne tie čísla nepamätám, ale jednoducho z toho vyplynulo, že po tých 3 dňoch už by to naozaj bolo vo väčšine prípadov veľmi kritické, pretože práve ľudia si zvykli na to, že všetky informácie, ktoré riešia, ktoré majú a skladujú si, tak ich skladujú v takýchto zariadeniach ako je mobil, tablet a tak ďalej. A veľa tých informácií sa na nás sype práve týmto spôsobom, až do tej miery, že pomaly bude veľkým umením naučiť sa povedať nie. Akým spôsobom sa naučiť povedať nie? No, musím sa priznať, že ja s tým mám problém, pretože pôsobím v oblasti služieb a naučiť sa povedať nie možno by veľakrát znamenalo byť stratový. Ale na druhej strane musíme si určiť určité priority, musíme vedieť povedať nie. Pretože ak nevieme povedať nie, tak potom môj život sa odohráva nie na základe toho, čo si ja určím, ale na základe toho, kam ma modeluje a kam ma tlačí prostredie, ktoré sa neustále vyvíja tým smerom, že je viac a viac zahlcujúce. Viac a viac informácií na mňa pôsobí. Dnešná informačná doba sa stala informatizovaná až natoľko, že človek potrebuje vlastne sa zamerať, ale potrebuje sa vlastne tomu postaviť tvárou tvár a povedať si, že do akej miery chcem byť ja produktom tejto doby. Máme tu aj komunikačný šum. To je terminus technicus, ktorý nehovorí len o tom, že niečo nám šumí, že je nejaký fyzický hluk niekde, ale vlastne šum je pojem, ktorý hovorí o akejkoľvek veci, ktorá bráni tomu plynulému prechodu komunikácie. Ten šum môže byť fyzický, môže byť fyziologický, teda šum môže byť taký, že niekde v pozadí mi bude chrčať akváriový filter, alebo tam bude niečo klepať a mňa to bude rušiť, to je ten fyzický. Fyziologický môže byť ten, že síce s vami rozprávam, ale veľmi sa mi chce ísť niekam a potreboval by som, teda fyziológia ma nepustí, to je šum, teda niečo, čo bráni plynulosti tej komunikácie. Psychologický šum. Ja si naraz spomeniem na to, že fúha, zamkol som ja, keď som odchádzal a zrovna si na to spomeniem vtedy, keď sa niekto so mnou rozpráva o niečo na trosne. Tak automaticky to bude meniť moju úroveň receptivity, moju úroveň pozornosti voči tomu človeku, pretože zrovna ma niečo napadlo. Takže psychologický šum napríklad, semantický šum, kedy niekto napríklad zle vyslovuje určité veci, alebo kedy tá komunikácia, ktorú ja vnímam, nie je v mojom jazyku a nerozumiem presne tým slovom, alebo rozprávam veľmi rýchlo v tom cudzom jazyku a tak ďalej. Takže ten signál vlastne ide, signál, ktorý vysielam, alebo tie signály, ktoré putujú, sú vystavené šumu, určitému prostrediu, ktoré ich môže meniť a ktoré spôsobuje to, že nie vždy sú prijaté tým spôsobom, ako by mali prijaté byť.